Milí diváci, vítam vás v našej relácii Medzi nebom a zemou a spolu s vami aj nášho hostia Borisa Filana, ktorý už, vraj to môžem povedať, 70 rokov sa pohybuje po zemi, v nebi aj medzi nebom a zemou. Takže vás srdečne vítam. Ďakujem pekne, dobrý deň. No ja by som v tomto prípade ozaj začal od konca, od tých vašich oslav. Ako sa taký 70-tník vo vašej koži cíti? Má to svoje veľké nevýhody aj výhody, ale niektoré sú totožné. Viete, napríklad. Že napríklad už večer necítim také nutkanie ísť niekam, nájsť nejaké miesto, kde sa zabávajú ľudia, tak naplno stráviť víkend, že mám kľud. Viem, že prečítam si knižku, pozriem si nejaký dobrý filmik, že už nemám také vnútorné nutkanie. Celkom prirodzene ma opustil alkohol. Ale to už pred asi 5-6 rokmi. Prestalo mi chutiť. A to nepitie je také obohacujúce, že keby nebolo to pitie také výborné, tak by som to každému poradil. Mám takú zvláštnu pohodu v sebe, že už dlhšie sa vôbec s nikým o ničom neškriepim. Čo trošku hnevá moju ženu, lebo ženy to milujú. Ale naozaj je nejaký problém s nejakým našim manažerom alebo niekde v rozhlase. A ja som sa naučil dať ľuďom za pravdu a keď to začína byť konfliktné, odísť. Vôbec nemám potrebu mať nejakú svoju prestíž. Vyplýva to aj z toho, že ja som kedysi dávno, keď som mal 17 rokov, mal pocit, že by som si mal urobiť nejaký plán. A napísal som si na jednu zadnú stranu zošita s tvrdými doskami 20 bodov a tie som do predminulého roku splnil. Ste si tak odfajkovali jeden za druhým? Áno, ale čo sa týka cestovania, písania, pitia, sexu. Proste dal som si také ambiciózne ciele a niektoré som aj prekročil. Takže už máte takú životnú naplnenosť. Áno, to je výhoda. Ale pri tvorbe je potrebný určitý aj nepokoj. Taký tvorivý nepokoj. K tomu sa vrátim. Najprv budeme ešte žartovať. Keď máte 70 rokov, tak dovtedy vás volajú len za to, že niečo viete. Ale potom vás začnú volať do televízie a do rozhlasu za to, že ste sa dožili. Nie je to Boh vie čo. Ja tvrdím, že môj organizmus to je maratónsky beh, ktorého niektorí pretekári už sú dávno v cieli. Ale tam v tom cieli sa dozvedia, že ešte musia trošku pobehnúť. A niektorým už sa naozaj nechce. Čo sa týka písania, písanie je remeslo, ktoré si ale vyžaduje istú ľahkosť. Že môže vás niekto učiť, ako sa má mávať krídlami, ale k lietaniu potrebujete ľahkosť. A ja som mal takú veľmi dramatickú udalosť, že pred rokom a pol veľmi ochorela moja mama a ten priebeh bol náročnejší, ako som si vedel predstaviť. Postupom času mala mozgovú príhodu, bola poloochrnutá a v tomto prostredí, ktoré sa tvári, ako že sociálne veci sa dejú a tak, je staroba odkázaná na pomoc peklo na Slovensku. Ja som musel modlikať, aby ju prijali niekam. Keď už tam bola prijatá, aby sa o ňu starali. Nie je tu vôbec žiaden systém k tomu. A tak som to musel prevziať ja a nájsť v sebe tú schopnosť podržať niekoho v núdzi. Tam už to není celkom vaša matka, to je aj človek, ktorý je vo veľmi ťažkej situácii. Musel som fúknuť do listia, ktoré spadalo na môj život. Či tam sú nejaké kolajnice, po ktorých to budem môcť smerovať niekam. Úžasne
pre mňa pracovala moja rodina, môj syn, moja nevesta, synová svokra, moja manželka, všetci. A ten priebeh bol tak nedôstojný, taký bolavý. Ja som nikdy netušil, že uvidím svoju mamu v takýchto pomeroch zdravotných, psychických. A dokázal som to, ale úplne som stratil tú ľahkosť. Že k písaniu potrebujete len tak mávať a usmievať sa, alebo ako váška tak trepotať krídlami. A to nemám. Že robím si svoju remeselnú robotu, to znamená, robím program do rozhlasu, píšem si nejaké články alebo tak. Ale takú tú absolútnu ľahkosť, tú takú perlivú veselosť, tu som nenadobudol znova. Teraz vyjdú dve moje knižky. Jedna, Výber najlepších cestopisov, a druhá, Výber najlepších poviedok. To sú 30 rokov staré veci a dúfam, že to nebudú brať ľudia v zlom, ale som si to prečítal, som hovoril, že celkom dobre, že to si ty napísal. No to je ten nadhľad aj nad sebou. Lev Šestov, teraz si čítam, on vydal okrem iného také anekdotky, kde pozerá na väčšinu vecí úplne inak, ako my sme zvyknutí pozerať. A tam práve aj o tvorbe hovorí, že ono to skutočne vytvorené dielo je taký proces zrodenia, ktorý by autor rád ešte prežil, ale už sa toho bojí. A preto opakuje to, čo už raz na svet prinieslo. To je problém, rozdiel medzi literatúrou a výtvarným umením. Že keď sa spisovateľ opakuje, tak u maliara sa to volá, že má svoj štýl. Chcel by som sa ešte vrátiť k tej mame, aj keď to je ťažká téma, že tam som pochopil tú vetu, že Pán Boh je najpopulárnejší na topiacej sa lodi a na oddelení intenzívnej starostlivosti. Naozaj, že ona bola za hranicou krajnej núdze, kde tá myseľ sa po tej mozgovej príhode tak zmení, že ten človek sa pohybuje v krajinách, o ktorých my nemáme potuchy a sú pre ňoho reálne. A tam bola pre ňu viera a návštevy kňaza naozaj obrovskou pomocou, že ľudia by mali na to pamätať, že príde aj taká chvíľa a že keď sú tam s čistým srdcom, ako moja mama bola, takže môžu tú pomoc prijať. No to kňazi, čo chodia k ťažko chorým ľuďom, vedia, že tam už niekedy naozaj ten človek nepoznáva, ani vlastné deti sú okolo neho a príde kňaz, nie pretože je to kňaz, ale tá sila naozaj tá duchovná a on sa začne prežehnávať, on sa usmeje. On... Nehovoriac o tom, že ja mám veľa výhrad k našej kamarátke a spolužiačke, spevačke Eve Mázikovej, čo sa týka jej vystúpenia v showbiznise. Ale ona v Nemecku vyprevádza ľudí, ktorí odchádzajú a je v tom veľmi dobrá. Pretože tam musíte prevziať ťažoby, o akých sa vám ani nesnívalo. Že celý tento svet je svojím spôsobom o energiách. Iba si to nechceme pripustiť. A že tie energie sú aj pozitívne, aj negatívne, deštrukčné, rozžarujúce. A že ten človek, ktorý je v takej veľmi ťažkej situácii, keď mu pomáhate, stávate sa takým vodičom toho a preberáte naozaj veľkú časť týchto vecí. Ja som presvedčený, že sa nebudem báť odísť. Včera som sedel s jednou mojou kamarátkou, mala narodeniny a povedala mi, Boris, povedz mi niečo pekné. Ja mám takú hrôzu, čo bude potom. A som povedal, neboj sa, ono ťa to naučí za pár sekúnd. Nech ťa taká anekdota vyšla z úst, lebo jedna pani podobne mi povedala, že povedzte mi niečo pekné. Bo sa nejak vysťažovávala cez telefón. Hovorím, viete čo, keď chcete niečo pekné, choďte sa pozrieť do zrkadla. Aj, vy ste lichotník. No. Ja už som všetky lichotky utratil. Ale myslím, že sa nájde niečo ešte. Keby som vás ja mal charakterizovať, a to som aj rozmýšľal, ako vás predstaviť, tak
ako človeka, čo si bežné veci všíma z iného uhla. A to aj obdivujem. Nie len nájsť formu, ako to vyjadriť, aj to je aj umenie, ale aj remeslo ešte, ale ten postreh, si pamätám, keď ste mi povedali, raz sme sedeli na káve v Pantarej, že všímam si v poslednej dobe zuby ľudí. A z toho, aké majú ich zanedbané, vidím, aká je u nás sociálna situácia. To by bežného človeka nenapadlo, že si takéto analýzy robiť. To mi napadlo v Rusku. Ako ten bývalý sovietský zväz už má žuvačky, cigarety, topánky, ale ľudia ešte stále majú ten hrozný chrup zanedbaný, že k tomu ešte nedošlo. Ja mám taký zvláštny tréning, že keď som sa živil písaním pesničkových textov, tak som musel o tom veľa rozmýšľať, jak o tých váškach, že musíme strašne rýchle trepať krídlami, aby to vyzeralo, že sa len vznášame. A hoci už nemeliem tie slova, tak ten mlynček mi ďalej funguje. Že ja som vyštudovaný scenarista, dramaturg, živil som sa ako textár a naďalej vidím ten svet tak metaforicky. Veľa nemáme také heslo, že človek nerobí to, čo chce, ale to, čo musí. Pretože sú veľkí páni bolesť a slasť. Tí šéfujú nad našimi životmi. Dokonca slasť je ešte väčší pán ako bolesť. Že človek sa bojí, že má vredy alebo má nejakú rakovinu a tak. A predsa si dá tú čokoládu a predsa si dá to bravčové a predsa si dá toho panáka. Lebo mozog je veľký milovník slasti, najradšej má čokoládu a sladké veci. A ten mozog je tak nastavený, že je na dlhých gumičkách. Dospejem k tej pointe, že ja som mal problém s očami. Mal som šedý zákal, primerane veku. A teraz mi ich zoperovali a ja perfektne vidím. Ale môj mozog tomu neverí. Musel som si dať urobiť okuliare. Že s tými okuliarmi vidím o trošku horšie ako bez nich. Ale mozog cíti potrebu mať tu okolo seba ten prostriedok na spracovanie sveta. Skúšal som to po dobrom, po zlom, ale on je taký veľký šéf, že si vynútil tieto multifokálne okuliare. Je to zvláštny pocit. No mne to jeden chirurg očný povedal, že to ako keď máš už také vyšlapané topánky, keď si kúpiš nové, tak sa ti zdajú, že ťa tlačia, pretože tá noha je zvyknutá na to vyšlapané. Vôbec celá naša mysel, naše vedomie, viete, je to zvláštne, že v tej kostenej guli máme nejaký biologický počítač, a v ňom je uložený software, o ktorom vôbec nerozhodujeme. Uvediem príklad. Štvoročný Mozart koncertoval tak, že sa nestačili čudovať. Jeho majstrovstvo nebolo ani v usilovnosti, ani v dobrom učiteľovi, ale mal výnimočne software, ktorý mu hýbal tými prstami. To sa trošku volá pri písaní a la diable. V Kojšove sa narodil v jednej obyčajnej rodine chlapček. Ostatní jeho bratia, súrodenci robili na poli, boli robotníci. A ten chlapček z Kojšova cítil potrebu, čudoval sa, filmovať. A odišiel z Kojšova do Prahy a skamaradil sa s Feliným. Mám na mysli Juraja Jakubiska. Nerobil to, lebo chcel. Robil to preto, lebo musel. A to je to zvláštne. Ako my dokážeme toto nevnímať a predstavovať si, že máme slobodnú vôľu. Hoci tej slobodnej vôli predchádza... Napríklad vám poviem. Sedíme spolu v aute, ideme do Prahy 140-kou a rozprávame sa o vašej návšteve Ríma a ja vám poviem, čo ja som zažil v Ríme. A v tom rozhovore, ktorý je veľmi intenzívny,
ja vykonávam jednu vysoko špecializovanú činnosť. Držím v ruke naše životy. Rútim sa po diaľnici 140 bez toho, že by som si to uvedomoval. Že naše podvedomie je tak výkonné a šikovné, že dokáže za nás vykonávať väčšinu nášho života. A bude zaujímavé, keď sa to nejak tá clona toho podvedomia spojí, že čo všetko sa nám vyplaví. No, to sú zložité situácie. Samozrejme, že keď sa takto rozprávame s kamarátmi na túto tému, viete, my zo všetkého najmenej vieme o vesmiere a o svojom mozgu, lebo ten mozog si myslí, že to nepotrebujeme. My vieme, ako sa rozmnožovať, ako sa dobre najesť a ako sa bezpečne niekde usadiť alebo tak žiť. Že ten mozog je veľká záhada a ľudia, mimoriadni ľudia, ako astronóm Grigar alebo filozof Šimečka mi povedali, že v najlepších chvíľach dospeli na samú hranicu svojich analytických možností a tam im nezlyhal mozog, ich inteligencia, ale narazili na slepé chodby. Že nás to nepustí ďalej. A to je to zvláštne, že najviac sa to prejavuje pri láske alebo pri sexe. Že máme taký klamostroj, že začne bzzz, a zrazu si myslíme, že to máme všetko v rukách, že to ovládame, že máme dobrý vkus, že máme silnú vôľu. Ten mozog je veľmi vtipný klamár. Teraz sa zaoberám genetikou. Vlastne celý ten človek je od základu postavený genetickou informáciou, čo je taká dvojitá šrobovica, ktorá do seba geniálne zapadá a podlieha neuveriteľne presným zákonitostiam. Keď môžem to tak rozšíriť, že najprv sa živé organizmy rozmnožovali delením, ale to malo tú chybu, že keď prišlo k nejakej chybe, tak tá chyba sa šírila ďalej a ďalej. Tak vymysleli sexuálne rozmnožovanie, kde sú 4 a 4 chromozómy otcov, matkin, ale oni sa nespájajú takto k sebe, ale takto, alebo takto, alebo takto, alebo takto. A všetky tie možnosti sú s matematickou presnosťou. Ľudia, ktorí o tom veľa vedia, hovoria, buď je to Boží zásah, alebo na Zemeguli sa podarilo, že vyšla pravdepodobnosť jednak miliarde. Ja celý život, lebo som tak bol vychovaný, mám taký rezervovaný vzťah k viere, že nežijem tým. Ale závidím takým ľuďom ako vy, mužom viery, že pre vás sú tie odpovede v dobrom oveľa jednoduchšie. Že pre vás je jasné, že to celé urobil Pán Boh. Ale veda na to príde. Veda nepríde na nič, pretože najväčší podvod v dejinách ľudstva je stará grécka filozofia materializmu. A veda je postavená na materializme. Materializmus to je šrobovák, kliešte a kladivo. A keď treba niečo rozbiť, zašrobovať alebo vytrhnúť, na to je materializmus ako stvorený. Ale tí Gréci tak oklamali celý svet, že tvrdia, že oni s tými troma nástrojmi opravia aj raketu, aj ponorku. Ale nie je to pravda. Ľudstvo žije v obrovskom klame materializmu. A nevie sa ho zbaviť, pretože nasadil ten klam aj do počítačov. Počítače vám odpovedia iba ako. Nikdy vám nepovedia, že prečo. V knižkách sa píše v science fictione, že robot sa kvôli človeku obetoval. Takého robota nikdy nevytvoria. Nikdy. Pretože materialistický tvorca
nedokáže dodať do toho počítača riadiaceho toho ducha. Viete, cez ďalekohľady a s pomocou rakiet sa nikdy o vesmíre nič nedozvieme. To iba ťuk, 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 klop, klop, klop. No tu možno aj vy ste zareagovali opačne, ako som povedal, že sa príliš si aj vy arendovali pojem veda len na exaktné vedy, ako by ostatné ani veda nebolo. Nebola filozofia, teológia. Sa to berie už akoby taká iluzórna nadstavba. No ja mám na mysli technická veda, pretože našťastie sme si to neuvedomili, že sme obeťami absolútnej premeny sveta v jeho úplných základoch. Že analogový svet sa pretransformoval na digitálny a ten digitálny svet ovláda malá skupinka ľudí, ale to nie je nič nové, aj keď bola priemyselná revolúcia, tak tie technológie ovládli niektorí ľudia a stali sa na istú dobu vládcami sveta. Teraz malá skupinka ľudí, dokonca jednotlivci ako Steve Jobs alebo Zuckerman, ovládajú tú novú energiu. Kedysi sme si hovorili, Bože, už ovládame celý svet, už by sme potrebovali niečo nové. Zrazu vznikol digitálny priestor za našimi monitormi a dnes sa väčšina sveta ovláda mimo naše pozorovacie schopnosti. Je to veľmi nebezpečné, ale našťastie o tom nevieme. No ale zase niektorí hovoria, že predsa v tom človeku je tá poiska toho ľudského, čo nič nedokáže nejak natrvalo potlačiť alebo zlikvidovať. Stretol som predvčerom otca Halka na ulici a v mikrobodkách sme si vymenili nejaké jobizmy o politickej situácii a otec Halko to dokončil, ale našťastie ešte nad nami niečo, čo má vyššiu hodnotu a sme sa rozišli, ale mne napadlo, že ale niekedy to tomu niečomu nad nami trošku dlho trvá. Na to je dobrý vtip, vám poviem. Ale no. Vy ho asi poznáte, že ten Boží čas a ľudský čas. Nie. Jeden deň je ako tisíc rokov a tisíc rokov ako jeden deň. Že sa človek pýta Pána Boha, že čo je pre teba milión rokov? A on hovorí, no to je niečo také pre mňa ako pre vás jedna sekunda. A pýta sa ho, a čo je pre vás, čo je pre teba, Bože, milión dolárov? Pre mňa niečo také ako 20 centov. Tak hovorí, tak Bože, daj mi 20 sekúnd, centov. Pán Boh hovorí, hneď, len počkaj sekundu. Ale to je asi z nejakých dobrých čias, keď sa ešte Pán Boh s človekom rozprával. Všímajte si, ako postupuje Biblia, Starý zákon, tak Pán Boh je stále mlčanlivejší. A dokonca dnes je to tak, že keď ja sa modlím a rozprávam k Pánu Bohu, tak som zbožný. Ale keď poviem, že Pán Boh sa rozpráva so mnou, tak ma zavrú do blazinca. A práve v tom je ten problém, že väčšinou sa on rozpráva. Africké príslovie jedno hovorí, že Pán Boh k nám chodí často na návštevu, len nás väčšinou nenájde doma. To je poviem iné. Jeden človek sa modlil a potom povedal, Pane Bože, lúčim sa s tebou, idem do kostola. Rozpráva sa s vami Pán Boh? Myslím konkrétne s vami. No ja vnímam tie oslovenia. Popíšte mi to, ja vám to zavidím. No to je niečo, ako vy vnímate za bežnými vecami, na ktoré sa každý pozerá, nejaký symbolický jazyk. A je reálny, len iný než ten vizuálny. Tak ja vnímam ten hlas, jednak to je desi vo vnútri, ale je to aj cez okolnosti. Veľmi často sa mi stane, že keď najviac ponáhľam, mi naskočí červená. Môže to byť fatalizmus, môže to byť... Ale keď ja sa tak započúvam, že Boh mi chce niečo povedať... No ale povedať... To je potom komunista, ten Pán Boh, keď vám háďa červené. Ale ono to prehovorí, alebo keď človek sa pýta na to, prečo teraz to, prečo, a hľadá tam ten odkaz, tak ho tam nájde. Dá sa k tomu dopracovať, alebo to prichádza
nečakanie a len sa to tak prelne v takej neurčitosti. Pýtam sa, že či tie moje zážitky sú duchovné, alebo je to zase len nejaký klam môjho mozgu? No to mnohí hovoria, že to je naša nejaká autoprojekcia celé. Dobre, to jedna situácia vystihuje. Som pripravoval na sobáža, on prišiel teda nastávajúci aj na spoveď. Ona nie, lebo že teda je síce pokrstená, ale nič viac. A ešte potom sa mi tak ospravedlnila, že prepašte, ja sa už ani modliť neviem. Ale, a hovorí, ale viete, on mala veľmi sadistického otca. A hovorí, pre mňa bolo svetlo, moja babka bola strašne dobrá. A keď zomrela, ja som chodila k nej na hrob a ja som sa s ňou tak rozprávala, aj čo ma trápilo, aj... A potom mi tak svitlo, a to je tá trošku odpoveď na tú vašu otázku, že takého je to preniklo, že keď ja mám toho môjho otca takého zlého, že Bože, ty buď môj otec. A mi hovorí, viete, to není, že sa rozprávam ako my, ale ja to tak v srdci s ním som stále a ja viem, že on ma počúva, ja ho počujem. A hovorí, len žiaľ, neviem sa modliť. Hovorí, vy ste mystička, vy nemusíte vedieť ústne modlitby. Veľmi dobre hovoríte. Reagujem na to z inej strany. Bol som v Luxore, v hoteli, a bola tam taká veľmi príjemná mladá recepčná. Polo zahalená, ale žiarivo usmievavá. Pýtal som sa jej, že prečo je taká veľmi príjemná, srdečná. Málo kedy sú také tie ženy voči nám. A ona povedala, vieš, ja som mala obrovské šťastie, že ja, keď som mala 10 rokov, tak som išla po ulici a niečo ma prinútilo zodvihnúť zrak a Allah napísal na oblohu svoje meno. A ja hovorím, a jak to vyzerá? No ja ti to nakreslím. A zobrala fixku a urobila to. A to mi dal znamenie, že o mne vie a ja odtedy cítim, že ma chráni a že ma vedie. A teraz, kto má právo jej to vyvrátiť? Lebo robí ju to šťastnou a silnou. Ja som bol 37 krát v Egypte a mnohokrát v iných moslimských krajinách. Islám je na rozdiel od kresťanstva veľmi totožný s každodenným životom. V islame neexistujú ateisti. Každý človek sa rodí a zomiera ako moslim. A to, čo nám pripadá zvonku ako také temné a diktatorské, to je z ich strany prijatie toho celého a oni žijú vo veľkej radosti. Žil som v Luxore v egyptskej rodine počas Ramadanu. To je pre nich také naplnenie, tá totožnosť a to, že im ten Korán a tá viera dáva každodenné pravidlá, vôbec nepociťujú ako obmedzenie, ale ako podanú pomocnú ruku. No veď to niekedy máte, by som to prijal. To máte aj v židovstve. Čo, my máme príkaz sviatočného dňa, no oni, keď začína šabat, ďakujú za dar šabatu. Keď končí, ďakujú za to, že ho mali. A aj tie Božie príkazy, to je návod na dobrý život. Ktorý národ má také zákony múdre, ako ty, budú sa ťa pýtať. No a žiaľ, je to možno dobré z jednej strany a z druhej strany asi žiaľ, že kresťanstvo je viac postavené na slobode. Ale to tiež zistíme, že tam, kde sa chce žiť kresťanstvo ako vnútorný vzťah a nie sú určite tie vonkajšie pravidlá, nakoniec nie sú ani pravidlá, ani vzťah, že sa to vytratí všetko. Je veľmi komplikovaná doba a európske pojatie náboženstva nemá možnosť podávať dostatočnú pomocnú ruku. Tým, ako sa zmenil svet na ten digitalizovaný, tak sa vytratila funkcia školy, funkcia rodiny a funkcia morálky. Kedysi v tom predošlom svete, ktorý asi pamätám, každý človek dostával a dobrovoľne prijímal súbor pravidiel pre život, ktorý mu vytvoril morálny gyroskop. Mohol sa oprieť o svoju morálku a spoľahnúť sa, že tú morálku vyznáva väčšina ľudí okolo neho. Druhá vec
že absolvovanie školy bol výťah k životnému úspechu. A dnes zrušením monopolu na informácie škola stratila svoju funkciu a ľudia sú úspešní nie napriek tomu, že nemajú školu, ale niekedy aj práve preto. A mladí muži vo veľkej časti sveta, v Amerike, v Európe, nemôžu splniť ten starý definovaný úspech. Skončiť školu, zamestnať sa, stvoriť rodinu. Pretože tá škola stratila význam, zamestnania sú neisté, povrchné a bez tohoto netvoria rodinu, takže zostávajú 10 až 15 rokov dlhšie u rodičov. A keď nevieme ten úspech splniť, tak si ho redefinujeme. Že už nie škola, zamestnanie, rodina, ale vyhovieť očakávaniu okolia. Predstavte si, že na vysokých školách sa profesori musia podrobiť hodnoteniu, že či sú dosť obľúbení. Že obrovské množstva ľudí sú na sociálnych sieťach, kde niekoľkokrát denne kontrolujú, či majú dosť lajkov. Že sa vyberajú knihy, manekíny, výrobky podľa lajkovania. Že ten všeobecný názor, ktorý je veľmi povrchný... Ale množstvo lajkov je tuctovosť, nie? Áno. Ale povýšená na to najdôležitejšie. Čiže kto chce byť celebrita, musí byť veľmi tuctový. No jasné. Konečne ste na to prišli. No, preto nie sme takí populárni. Ale to vidíme, že to nefunguje. Lebo keď človek nemá ten vnútorný imperatív, že ja niečo robím, pretože... S tým nesúhlasím. Ja mám takých synov a moji kamaráti majú. To nefunguje z nášho pohľadu. Raz sa moja mama opýtala, Borisko, prosím ťa, čo sa to tu deje? Čo je tu občianska vojna? A ja hovorím, mami, pýtaš sa zlého. Ja jednou nohou stojím v minulosti, ale druhou kolaborujem s tou budúcnosťou. Lebo tá povrchná počítačová budúcnosť je svojím spôsobom veľmi príjemná. No hej, človek cíti aj, že niečo nie je správne, ale stačí, že je to príjemné, aby to považoval za hodnotné. Vy ste oveľa mladší odo mňa, ale už ste vo veku, keď je pre vás problematické, máte zábrany prijať tú neznesiteľnú ľahkosť dnešného života. Keď všetky informácie sa zvrkli na headliny, na titulky, keď všetky programy sú iba žuvačka pre oči a pre uši. Ale to nie je vina tvorcov, to je požiadavka tých ľudí, že dnes sa celý svet takmer urehoce k smrti a užerie sladkých tyčiniek. A je to také presvedčivé a lákavé, že postaviť sa proti tomu je až Don Quixote. Ale niekoho ten Don Quixote osloví. Určite, určite. Ja som teraz mal trojmesačný ramadán, kde som si uložil isté odriekania a tie odriekania mi prinášali také uspokojenie, že väčšie mi prináša už len to obžieranie sa. Ale mám výčitky svedomia. Normálne idem, dám si tú klobásku a tak a po tej askeze som stratil tú suverenitu a že keď zhreším, tak mám z toho výčitky. A... Ale to aj tým, že si porovnáte, že... Ako dobre mi bolo predtým. Tak, tak, lebo keď to človek necíti ako újmu, že stráca niečo hodnotnejšie, no a v tom je asi aj problém, aby ľudia zistili, že určitý životný štýl, aj keď je lákavý... No a to platí aj o celibate, že sú roky, keď už je to aj výhodné. Tak to tí, čo majú rodiny, tak kňazom závidí a niekedy zase naopak a ono len sa nedá mať jedno aj druhé. Áno, že to sa hovorí, že to je jak obliehané mesto, že tí, čo sú dnu, chcú von a tí, čo chcú vonku, chcú dnu.
človek nemôže už považovať život za skončený. Taký naplnený, áno, ale čo je pre vás taká otvorená? O tom nehovorte. Ja mám v Prahe vnúčku, Šarlotku, a teraz o pár dní sa mi narodí vnúčka môjmu mladšiemu synovi Oliverovi. Uprostred všetkej tej roboty som sa utrhol a išiel som do Prahy a čakal som ju na Jiřího z Podebrad a bežala ku mne 300 metrov, skočila na mňa a objala ma a tam cítite, ako pulzuje to vaše spoločné, ten váš spoločný život. A ja to vnímam tak, že vo mne žijú všetci tí moji predkovia, moje staré mami, moji rodičia, všetci sú vo mne a cez moje oči, ja som taký autobus plný mojich predkov a ja viem, že ja budem pokračovať v tých vnúčkach. No čo môže byť krajšie, keď sa premením na dve krásne ženy? No je to kus pravdy. To je tá nesmrteľnosť. No, aj tá, ale aj osobná nesmrteľnosť. My musíme to dodať a nie, že musíme, ale predsa lepšie. A čo tí, čo nemajú vnúčky potom? No tak, viete... V čom sú nesmrteľní? No tak povedal Woody Allen, že Pane Bože, že urob pre mňa to, že dokáž mi moju nesmrteľnosť tým, že nikdy nezomriem. Aj my, čo zomrieme... Nezomrie. Nie. Ináč to povedal ten srbský aforista Duško Radovič. Že aj my, čo nikdy nezomrieme, musíme tvrdiť, že raz všetci zomrieme. Viete, kvôli tým, čo naozaj zomrú. A v tej tvorivej oblasti, to je taká školácká otázka, máte teraz nejakú ambíciu niečo ešte na svet priniesť? Moja najväčšia radosť je ráno vstať a sadnúť si k písaciemu stolu. Toto som si vymyslel, ale funguje mi to, že muž sa má ráno zobudiť a vedieť, kto je. Mať predstavu o svojich hodnotách a o svojom remesle. A je ideálne, keď potom, ako si umyje zuby, osprchuje sa, zacvičí si, tak sadne a začne to remeslo priamo vykonávať, keď si potvrdí tú svoju predstavu. Takže ja 365 dní v roku pracujem. Kedysi, keď to povedal Jaroslav Dietl, som povedal, kecáš. To určite nie. Lenže, a to je môj problém, nerad som sám so sebou. Nemám rád ten dialog, ktorý so sebou vediem, pretože ja som bol veľký hriešnik a teraz sa mi zozadu vynárajú tie moje hriechy všetky a trošku ma škrtia, trošku ma šticujú. Prácou ich viem zahnať. A prípadne si hovorím, ale tak im pošlem niečo pekné alebo niečo pre nich robím. Tá práca, to je moja najväčšia radosť. Viete, že keď je človek mladý, najväčšia radosť je láska. Potom k láske si pozriem, pod druhú pazuchu dá sex, trošku alkoholu a tak. Keď robíte svoju robotu na hranici svojich možností a aj tak ju dokážete, tak sa vás zmocňuje niečo, čo psychológ Mihály či Ksent Mihály nazval flow. Je to také príjemné plynutie tým životom. Takže mám pripravené knižky, scenáre, pesničkové texty, muzikály. Nikdy to nepovažujem za uzavreté. Iba sa mi zdá, že mi nejak odchádzajú moje schopnosti. Že kedysi to bolo lepšie. Ale čo sa dá robiť? Ja som to chcel aj na záver povedať, lebo niekedy sa povie, tak nech ti to píše. Tak ja by som vám chcel popriať do tých ďalších 10 ročí, že nech vám to plynie. Ďakujem a zároveň veľmi pekne. Ďakujem za účasť relácie. Bolo mi zase potešením sa s vami rozprávať.